Sledujeme krásnu stopu rysa ostrovida. Máme vynikajúci záznam ďalší. Sú neskutočne dobré podmienky na stopovanie. A uvidíme, kam nás dovedie a čo tu vlastne robil. Krásna stopa v prednej Labi. Rysy využívajú svoje Laby v zimnom období ako snežnice. Dokážu ich veľmi pekne roztiahnuť, tak potom tá predná stopa sa zdá byť obrovská. A tu tak je hlbší sneh, tak je to pekne vidno v tých častiach, ako našlapoval, ako sú roztiahnuté tie prsty od seba. Našli sme oddychové miesto a náš rysa. Zdá sa, že sa tu poobzeral po okolí, či tu nie je niekde zalahnutá zver. A zdá sa, že nám tu zanechal aj nejaké chopy, nejaký genetický materiál. Tak by sme to mohli aj zobrať. Máme nachystaný kit na odber zoriek. A tie dáme do malej Eppendorfky s alkoholom. Tak máme dobrú skúsenosť, že sa nám to dobre uskladní a potom sa dá extrahovať DNA. Tu tak nám krásne sedel, tak koľko srstí nám tu zanechal. To je úplne skvelé. Takže po jeho stope sa nám oplatilo. Budeme vedieť ho identifikovať na základe DNA. Ale budem pokračovať, pretože predpokladám, že tu niekde v okolí by mohla byť nejaká korisť. Lebo tie stopy vyzerajú tak, a správa sa tak, ako keď bol na love práve. Tak uvidíme. Adoptuj si rysa a pomôž mi ho chrániť.